Chuck Norris raz navštívil Panenské ostrovy. Odtedy se volají len ostrovy. Chuck Norris sa vie tak rýchlo zobudiť, že sa pristihne, ako ešte spí. Chuck Norris dokáže svojmu nepriateľovi otrhnúť hlavu a hodiť mu ju do ksichtu. Chuck Norris uhádol v lote 8 čísel zo 7. Chuck Norris už čoskoro na Markíze. Ostatní ľudia žujú žuvačku, Chuck Norris žuje titán. MacGyver vie vyrobiť výbušninu z hovna, Chuck Norris vie vyrobiť výbušninu z MacGyvera. Chuck Norris vie z orechov spraviť makovník. Chuck Norris vie recitovať morho v brajlovom písme po fínsky. Chuck Norris vie rýchlejšie sedieť ako ty bežať. Chuck Norris už čoskoro v normálnej rodinke.